Čaute, dneska si idem zabehnúť hrebeňovku v Malej Fatre. Budem vyrážať zo Strečna a pôjdem pomaličky na Starý hrad, potom hore, pôjdeme na Suchý a tak ďalej. Takže akurát začínam svoj beh, začínam zo Strечно, Lávka, značka, a idem len po červenej celý čas až do Terchovej, čisto len po červenej. Malo by to byť okolo 35 km, ale idem zo Strečna, takže to bude trošičku viacej asi. Uvidíme. Takže držte mi palce, idem na to. Dva a pol kilometra máme za 14 minút, takže musím spomaliť, lebo čaká ma ešte veľmi dlhý beh. V pozadí vidíme Starý hrad, to bude naša prvá zastávka. Dneska cítim, že není môj deň na behanie, úplne idem pomaly, som vlastne unavený. Takže mám 5 km a prešiel som 500 výškových a za 50 minút. Ide sa mi fakt hrozne. Mám totálnu krízu v behu. Normálne bolia ma lytka, trpnú mi nohy. Neviem, čo mi je. Fakt neviem. Takže rozmýšľam, že to vzdám, lebo necítim sa proste dobre. Takže už som na chate pod Suchým. Trvalo mi to hodinu 20. Dlho. Fakt sa necítim dobre úplne. Že na Suchý mi to ukazuje ešte podľa tabul hodina 15. Uvidíme, za koľko dodáme, mám čas hodinu 23, takže uvidíme, za koľko sa mi to podarí. Fuj. Aj. Teraz som si dal celkom dobrý stupak, celkom v dobrom tempe. Tep 170. Dobre. Máme 8,8 km. Nastúpaných 930. Ešte 100 výškových na Suchý a sme na prvom väčšom kopci. Takéto stúpanie tu je. Kokos brutál. To sú čisté výškové metre. Takže som na Suchom. Trvalo mi to 35 minút z chaty a ideme pokračovať ďalej. Že máme 10 km, čas 2 hodiny 2 minúty a nastúpaných rovných 1200. Fú, trošku sa tu rozfúkalo a našťastie tu je kosodrevina, takže niekedy som aspoň trošku zakryte.
Takže sme na bielých skalách. Je tu krásny výhľad. Takýto zrazík. Tak sa rozfúkalo. Musel som sa obliecť. Ten vietor sa tak opiera, že to je dovidenia. Normálne sa musíš nakláňať, aby si vedel ísť. Takže rozfúkalo sa nám takým štýlom, že to je brutál. Musel som sa obliecť ešte do bundy a ideme hore. Takže som na malom krývaní 1671 metrov. Takže mám 15 km, 3 hodiny, 15 nastúpaných 1756. Trošku sa to konečne rozťahlo, tie mraky, niečo si aj vidieť, takže sa to zlepšuje. Len tam to bolo fakt hrozné. To fúkalo extrémne. Miestami je sneh, mám mokré topánky. Takže sme na Hromovom skoro 20 km, 4 hodiny 18 a 2300 výškových. Takže mám za sebou polmaratón, hen tam máme Stoch a Rosutec. Aktuálne idem z poludňového Grúňu na Stoch. Teraz ma čaká Stoch a potom zbehnem dole a pôjdem na ten Rosutec. Som hotový. Takže Stoch mám za sebou. Už ma čaká na Rosutec. A už len dole. Fú. Zatiaľ mám čas 5:40, 25,6 km a 2800 výškových. Tak teraz mám tie nohy už na kompletku mokré. Tento sneh je tak mokrý, že dovidenia. No, takže už som pod Rosutcom. Posledný náročný kopec, posledný, ale myslím si, že bude aj najťažší. Takže bude to hrozné. Keď vidím, čo je to za prudký kopec, tak normálne to mám chuť livnúť. Ale to už nespravíme, to už nejde. Nejde, mám za sebou 27 km. To kvôli jednému kopcu nenechám už tak
Vyrážam na Rozutec, môj čas je 6:04. Takže uvidíme, za koľko sa dostanem hore. Ale dúfam, že kokos do hodiny aspoň, alebo ja neviem, koľko to má ani trvať. Haha, už som skoro tam, už to nie je ďaleko. Dáme to a bude to najlepší pocit na svete. Mám 6,5 hodiny, 28,5 km a 3140 výškových. Je to tam Rozutec za 6,44, 28,8 km a 3256 výškových. 30 km za mnou, čas 7 hodín 5 minút. Medzi Rozutec. Teraz už len zbehnúť do Zázrivej. Veľký Rozutec z druhej strany. Celkom rýchlo som to zbehol dole. Niečo tu úplne zlámalo konáre a šušťalo. Som sa bál, že to je medveď, rýchlo som bežal preč. A rýchlo sa idem dostať, lebo už začína byť tma. Takže už je skoro úplná tma a zišiel som akorát dole na cestu do Malej Petrovej. Takže už som viac menej na asfalte. Tu začína asfalt, takže som rád. Akože za tej tmy v tom lese, dole tou Zázrivou, tak nebolo mi všetko jedno. Počul som tam nejaké zvuky, listy všade, strme to bolo. Ale dobre, mám to. Takže zvládol som to necelých 35 km, som hotový, úplná tma, idem domov. Takže pre ďalšie takéto videá dajte odber, like, koment a vidíme sa, čaute.